Takže čaute ľudia, na toto video dneska tu máme room tour moje Minecraft dediny a môžeme ísť na to. Takže má tu môj brat, moji dva bratia sú ako majú domy a ja mám dom a toto je môj dom, takže môžeme ísť na to. Takže takto nejak vyzerá môj dom, vôbec nezaujímavé. Toto je ľudia prvý deň, to tu máme, od dneska sme toto všetko postavili, takže mnohé za to, že toto vyzerá tak prázdno, alebo proste ešte tu máme nejaké veci takéto. Takže tak, potom tu som postavila ako také proste na chytanie ryby a tak, tu sú potom bambusy. Potom tu má môj brat takýto dom veľký, ten má tu najväčší. Potom tu má nejakú záhradu, on tu má krávu vnútri, neviem prečo. A zavráme ho. Potom tu máme plot a potom tu máme baňu. To je veľmi zaujímavé. To je úplne akože dole proste, že tam diamanty zbierame a tak, takže tak. A tak. Potom tu máme takýto plot, tu sú dvere. Tu má ďalší brat dom takýto. Ja vám to ukážem. Tak to vyzerá. Vnútri asi nič nebudem mať, lebo to pre chvíľko postavím. No nič. Tu budú mať sliepky, ale dole. Budú mať také proste, jak asi Mr. Mel, neviem, či ste to už videli, ale proste také kútik tam aj keby mal a tam budú sliepky. Takže táto voda sa ešte musí dať preč a všetko sa to musí urobiť, takže toto je farma a musí sa to ešte dorobiť. Takže tu neviem, čo ešte bude, ale asi to budú prasata. Takže tak a neviem, ešte rozhodneme sa, čo tu bude, lebo tu dosť miesta, akože ani nie moc. A tu sú potom, som krávy sem dal dneska, akurát. Máme tu taký výhľad krásne na more, takéto krásne. Už keby chcete viacej videí z Minecraftu, tak nezabudnite dať like, odber a takže tak. Takže tak, toto je ako farma, potom tu je môj bratov dom. Tu je ešte potom prázdne miesto, lebo tu ešte stále rozmýšľame, čo to môžeme dať, ale napíšte mi do komentáru, že ako to zatiaľ vyzerá za jeden deň. Akože ani nie jeden deň, to máme možno tak 3 hodiny, to tu máme postavené. Neviem, čo ešte dám sem. Môžete mi napísať do komentáru, čo by sme dali na veľkú plochu a na malú plochu sem. Čo by sme sa mohli dať, takže na malú plochu a na veľkú plochu, čo by sme mohli postaviť. Takže tu máme takúto cestičku a môžeme ísť sa pozrieť na tú baňu, takže keď budem dole, ozvem sa. Takže už sme tu dole, úplne periťák je to výška extrémne, toto mi najviac trvalo na tejto deň postaviť. Už sme to takto urobili, tu sú schody dole. Ja chcem tam teraz ísť, lebo mám dobré veci. A takto proste je tu veľa vecí, takže tak. Dobre, takže už je to brat. A dajte vedieť do komentárov, že ako od 0 od 10. Tu máme túto dedinu. A máme to tu 3 hodiny, ani to nie. Takže tak, a keby sa vám ľúbilo toto video a chcete pokračovanie, že ako tu robíme tu a tam, že čo tu bude v tejto viacej dedine, že tak, že proste, že budeme toto zlepšovať, takže dajte like, odber a čus.